Veríme, dokážeš to, mladiu. Dobre, kľúč. Dostaneš. Nechaj ma. Ešte ti pomôcť. Tak sa postav sama. Čo chceš? Ja to budem sekunde. No Maja, dávaj, niečo robte. Nej. Co to vybaví? Už si vyzleka Mikyho, bože. To sa dovolí to pekné. Ide popáčiť, au. Smeha, hodíš do okna, ty koko, to sa rozbiješ to. No, to sú nové okna, ne? Nie. Radšej píšu. Však to máte nové plastové okna, nie? Áno, okna nie sú plastové. Ale- rámy. Ja viem, no tak... Čo chceš? Tak, čo? Au! Čo je? To sú čísly. Au, prestaň. Á, za to je. No to je to ne! Au, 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 au. Ešte sa nepostavil. Máme chytať. Článikovi. Nevidne. Zachránte ma! Zachránte ma pred svojím drakom! Drakom! To základne beží! Mám voľavé vlasy! Oh yeah! Ideš? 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 Go, go, baby! Ešte nejaké pohyby? Na mňa nemáš? Oh yeah! Oh yeah! Ty dračica! Oh, jedne mi hlavu! Pozor, aby si neobližila! Au! Au! Prestaň! Pustíme! Máte to ešte pustíme! Zvoní je mobil! Pozor! Ty mi nechce to úplne. Bože, to už takto. Aaaa! Utopím sa v vodách! Počkaj, vyzlož majú!